tomto videu by sme vám radi predstavili prípravok Medax Max prostredníctvom skúseností od našich pestovateľov v podnikoch na východnom, strednom a západnom Slovensku. Sme v tvrdej pšenici odrody Sambadur, ktorá je momentálne v štádiu BBCH 32. Ošetrená bola 12. apríla, čiže v štádiu BBCH 31 prípravkom Revicare Flexity v dávke 0903 a v štádiu BBCH 31 bol aplikovaný prípravok Medax Max. Je to nový regulátor rastu, ktorý obsahuje dve kvalitné účinné látky, plus je tam zabudovaný už aj syran amony, ktorý v podstate urýchľuje a vylepšuje účinok. Účinky prípravku Medax Max. V prvom rade lamavosť stebla na neošetrenej kontrole. Mäkké, ohybné steblo ošetrené 2 týždne po aplikácii Medaxu Max je pevné, tvrdé, čo sa týka internódií. Neošetrená kontrola prvé kolienko a druhé kolienko. To internódium je dlhšie asi o 1 cm ako na ošetrenom variante. Tu je prvé kolienko, tu je druhé, čiže to internódium je oveľa kratšie. To znamená, že účinok Medaxu Max je veľmi výrazný. Keď sa pozrieme na kontrolný variant, tá dĺžka stebla je dlhšia ako na variante ošetrenom. Čo sa týka choroby 5 stebiel, na variante neošetrenom je vidieť choroby 5 stebiel výrazne. Na ošetrenom variante je steblo čisté, biele bez choroby 5 stebiel. To znamená, že prípravok Revicare Flexity má veľmi dobrý účinok na choroby 5 stebiel a samozrejme pomáha tomu aj regulátor rastu Medax Max, ktorý výrazne ovplyvňuje výskyt chorob 5 stebiel. Kolega Mirko drží dve vzorky pšeníc v ruke. Jedna bola ošetrená Medaxom Max v dávke 0,5 litra, jedna nebola ošetrená. Ja si myslím, že je to viditeľné, zhruba asi 10 cm je nižšia tá rastlina, ktorú drží Mirko v pravej ruke. Tá bola ošetrená tým Medaxom a tá, čo nebola ošetrená Medaxom, tak dúfam, že nám ostane stáť a nezvalí sa. A verím tomu, že tieto prípravky majú svoje opodstatnenie v praxi. A ja len doplním, že naozaj ten efekt je tu výrazný. V tomto štádiu tie pšenice sú zhruba 37-39, dá sa povedať, že o 10 cm sa to skrátilo. Keď zhodnotím zdravotný stav, takisto zatiaľ je to bez chorôb, ale tým, že preprchá a to počasie je tomu priaznivé, tak predpokladám, že aj ten nástup chorôb bude v týchto dňoch výraznejší, takže aj to fungicidné ošetrenie naozaj má opodstatnenie. Takže tu je krásne vidieť ten regulačný efekt. Dnes sa nachádzame na tvrdej pšenici a zamerajme sa na hlavné atribúty morforegulátora Medaxu Max. V mojej ľavej ruke držím náhodne vybratý trs tvrdej pšenice a vidíme, že je tu silné napadnutie chorobami pety stebla, ktoré spôsobujú v tvrdej pšenici poliehanie. A v mojej pravej ruke je Medax Max, takže keď sa na to zamerajme zblízka, tak vidíme, že stebla sú hrubšie, kolienka sú čisté, aj stebla, žiadne choroby pety stebla tu nie sú. Čo sa týka výšky, tak výškový rozdiel medzi neošetrenou variantou a Medaxom Max je niekde medzi 5 až 7 cm. Sme cca 1 mesiac od aplikácie. A prišli sme teraz hodnotiť ten pokus, ako sme ho tu založili. Ja ťa poprosím v krátkosti teda povedať, že čo sa tu aplikovalo a čo vlastne tu porovnávame. Takže nachádzame sa momentálne v pokuse medzi dvoma pšenicami. Tie, ktoré stojíme konkrétne, tak je to pšenica ozimná odroda Capo a napravo sa nachádza pšenica odrody Genius. V podstate tuto boli riešené fungicidné ošetrenie, ochrana listovej plochy. Bolo to vykonávané 11.5. prípravkom Revicare plus Flexity. Spolu s tým bol aplikovaný samozrejme regulátor Medax Max. Ako možno vidíte,
stojíme v tej kontrole, ktorá nebola ošetrená a ako vidíte, je to celé skoro poľahnuté na 90%, takže vidíte sami, že teda ten účinok toho Medaxu Max je excelentný na tej ploche, kde bol aplikovaný. Tu sme si vytrhli na ukážku rozdiel výšky, čiže toto je kontrola, neošetrené, tu nám vlastne nebolo dávané vôbec nič, ani fungicid, takže vidíte, že aj tie listy, listové plochy už sú preč. Keď si všimneme aj tie klasy, to je úplne rozdiel. A toto sú ešte vlastne stále zdravé, vitálne rastlinky, ktoré majú listovú plochu od spodu až hore. Nachádza sa tu na spodu nejaká múčnatka, ale to je minimálne množstvo. Takže myslím si, že tá úloha tohto ošetrenia tu určite bola splnená. Na tomto zábere vidíte porasty na konci sezóny. Všetky lokality nám potvrdili, že ani jedna ošetrená varianta nepoľahla a Medax Max mal pozitívny vplyv aj na úrodu. BASF. We create chemistry.